mohla dať aj šiltovku na kávku. Čaute, ďalší deň. Ďalšia chôdza. Ďalší vlog. Že? No, nejak je moc teplo. Je moc teplo. Jak má to. Dneska je nejaké strašne teplo. Teraz ideme, tuto je naša pláž. Tak to vyzerá, neviem, čo som už ukazoval v nejakom vlogu. Kúpe sa až tam ďalej, lebo tu je to vyhradené pre člny a pre skútre. Potom ďalej je pláž zase hentam vyhradená. Ale ako Pattaya Beach je známa tým, že nemá peknú pláž, nemá ani kryštálovo čistú vodu. Nie je to nič také strašné, keď ste tu, ale každý chce mať peknú pláž, peknú, čistú teda a vodu tiež priezračnú. Takže preto ideme na ostrov Koh Lan. Ideme na prístav Pattaya a odtiaľ pôjdeme na ten ostrov. No len odtiaľ, budem vám to takto ukazovať, nemám tam iba jak sicht. Len odtiaľ idú na dve zástavky na ten Koh Lan ostrov. Ide cesta vlastne s loďou, čo trvá nejakých 15-20 minút, myslím. Ale neviem teraz, všade je iba jedna zastávka, ktorá ide na prístav toho Koh Lanu. Čiže my potrebujeme dostať z druhej strany toho ostrova. Tak uvidíme tam, že jak sa dostaneme kam všade, lebo pokiaľ pôjdeme do toho prístavu, nesmieme nejako prejsť asi všetky pláže, ešte aj okúpať sa a tak. Takže uvidíme, jak to dopadne. V každom prípade pokúsime sa dostať z druhej strany, nie do prístavu, ale na druhú stranu toho ostrova. Tam by to malo kotviť rovno pri tej pláži, kde chceme ísť, teraz neviem, ako sa volá. To vám potom, keď nezabudnem, neskoršie vám napíšem niekde, teraz do videa. Tuto sú samé lode, neviem, že či, keď je tá voda taká špinavá, že proste občas je tam nejaký melón a takto. Hovorím, nie je to nič také strašné, ale podľa mňa to je z týchto lodí. Ale najhoršie, to aj nie je také strašné, ale najhoršie je to, keď tam plavú listy. Tam strašne veľa listov plavia, také veľké, hrubé, že proste keď tam plavete a sa vám to obtrie o ruku, a pre mňa je to také dosť nepríjemné, no, že sa mi to moc neľúbi. Preto ideme teraz na ten ostrov sa tam normálne okúpať, snad sa nespálime, už sme trochu opálení, ale našťastie ešte nespálení. To sa môže dneska veľmi rýchlo zmeniť. Pešo to máme od nášho ubytovania zhruba nejakých 25 minút asi do toho prístavu. Po chladku? Tak po tej strane pôjdeme? Tak choďte po tej strane, ja o chvíľu dojdem za vami. Tak choďte. Budem zároveň s vami. Musia ísť už do chladku, dneska nejak extrémne peče. Ja chcem byť tuto pri pláži chcem ísť, aby to bol nejaký content, aby bolo aj niečo vidieť. A kde som skončil? Od nášho ubytovania je ten Pattaya Pier je asi nejakých 25 minút chôdze. Čiže ideme teraz tam a potom sa vlastne ozvem asi z toho prístavu a že aký sme kúpili nakoniec lístok. Ten ostrov by sa mal nachádzať, teraz ani neviem, prístav je, jak je hento Pattaya napísané, tak kúsok sem bližšie, tam je prístav a odtiaľ by sa malo ísť, ale teraz neviem kam, ale to by sme mali vidieť ten ostrov, myslím, neviem, či není niekde tam ďalej, neviem. Tam ešte je jeden, kam teraz presne ukazujem, tam je aj maják. Takže keď sa budeme vrácať z toho ostrova naspäť, tak neviem, či sa nám to podarí načasovať. Chcel by som, aby sme sa išli ešte pozrieť, keď bude akurát západ slnka na ten maják. Bude tam asi veľa ľudí o tom čase, presne kvôli tomuto západu. Ale v každom prípade sa pokúsime dostať v tom čase, keď nie, tak možno, že o niečo skôr. Uvidíme, jak to vyjde, no. Lebo treba naplánovať vlastne aj dostať sa na loď, cesta naspäť. Uvidíme, aby sme tam zase nečakali hodinu, aby tam bol západ slnka. Musím pozerať, lebo zároveň na druhej strane oni idú so mnou. Tuto je nejaká reštaurácia, pivný bar.
Zároveň asi aj reštaurácia. Vám môžem tiež ukázať. Tak toto vyzerá. To sú pekné tieto reštaurácie a bary, takto keď sú hneď pri vode. Veľmi dobre to vyzerá. Dobre, idem tam za nimi na druhú stranu, lebo je na mňa dosť peče už. Inak, jak ste si všimli, som si kúpil okuliare, šiltovku nenosím, lebo som totálne zničil. Už je ako hnoj, už len na také núdzovky, keď mi bude pražiť strašne na hlavu, tak si ju dám. Potom si na Slovensku budem musieť kúpiť novú. A dobre, ohlásim sa zase z prístavu Patajského a uvidíme, že kam nakoniec kúpime lístok. Inak neviem, že či teraz nejdeme tou najznámejšou uličkou v Pattaji, viete akou. Takou, kde sa nemôže natáčať, ale podľa mňa skôr sa nemôže natáčať, preto ma takto nenapadne ešte troška tú kameru. Neviem, aké to je cez deň, neviem, jak to funguje, ale určite to nemôžete natáčať večer. Tuto za mnou asi tam vidíte, to je asi 200-metrová ulička, kde boli všade bary, samé striptízy a takto, ale akože cez deň, hej, teraz to je také vyľudnené, či cez deň, večer. Teraz také vyľudnené, takže ja sa nahrávať môžem, asi to teraz nevadí. Ale keď to je úplne plné touto uličkou, by som akože nechcel ísť takto sám. Určite vás tu ťahajú, už teraz to je také, keď idete niekde mimo v tých uličkách, že ako natrafíte na taký bar, tak už vás tam ťahajú za ruku donútra. Takže tak to zatiaľ vyzerá. Toto je vlastne asi tá reštaurácia, ktorú som ukazoval tam z diaľky, že celkom je pekná. Toto by mala byť ona asi. A zároveň tuto už máme prístav. Tu máme nejakú budovu nedostávanú. Nejaký mrakodrap. Len skelet. No už sme tu. Toto už je prístav. Je strašne veľa sem jazdí aut a skútrov, tu musíme dávať pozor, aby nás niečo nezrazilo. To je tiež také celkom pekné ubytovanie. Spolu s týmto. Tam vlastne už vidíte mola. Možno. A tam to je. To skútre na prenájom. Brutálne veľa skútrov. Brutálne. Sme tu. Neviem teraz, kde sa kupuje lístok, či sa kupuje túto na konci toho mola, lebo na Google to aj písali tak, že bolo to vyznačené, že nám sa kupuje, alebo sa kupuje tu vo vnútri, teraz neviem. Musíme zistiť, ale chcem vám ukázať, už sme vlastne pri tom nápise Pattaja. Tuto vlastne vystúpite, aj keď pôjdete z Bangkoku autobusom tých 2,50, čo sme išli do Pattaja, tak tuto vystúpite. A tuto predpokladám, že logické je nastúpiť, keď chcete naspäť do Bangkoku. Ale tuto sa proste vystupuje a toto je aj zároveň aj konečná, takže ani nemusíte si pamätať celú zastávku, lebo on hovorí zastávky po ceste, ale jemu nerozumeli podľa mňa ani miestni. Tuto je ten nápis Pattaya City. A tuto vlastne vystúpite. A potom už idete po svojom. Hneď vedľa tohto nedostávaného domu, mrakodrapu. Ešte vám ukážem lepšie to Pattaya. Ten nápis. Takže z Bangkoku tu vystúpite a do Bangkoku tu nastupujete a zároveň je to aj prístav. Aha, tu sa kupujú lístky, jak je tá rada a kúpite si lístok kam chcete. Takže Tavaem Beach sme kúpili, teraz musíme ísť na časť A. Takže je to presne tam, kde chceme ísť, na tú pláž.
Potom tam bol ten Kohlarn Pier, ten klasický, kde by sme museli prejsť ten kilometr ešte pešo, ale toto Tavajem Beach je presne to, kam chceme ísť, takže natočíme si túto pláž a neviem, uvidíme, že ako sa bude dať natočiť ešte aj nejaká ďalšia. Lebo sú tam 4 alebo 5 pláží, tak chcel by som aspoň 2 natočiť. No poďme, lebo o jednej nám ide. No musíme nájsť Ačko, tuto nám niekde ide tá loď, ale kde sú označenia A, to neviem teda. Strašne veľa je tu člnov. Alebo lodí. Neviem, kde to je, ale... Všetci tu majú vesty, ja som si zatiaľ nedal, no neviem. No bez všetci, 90% ľudí má vesty. Neviem, či čakajú, že sa potopíme. Ja som si nedal. Ja sa cítim ako dobrý plavec. Takže uvidíme, keď budem si musieť dať, tak si dám. No. Už sme vlastne na lodi, našli sme to Ačko, bolo to úplne na konci. Presne nám to Google inak ukázal, kde sa nachádza ten odchod lodi. Takže zatiaľ všetko totálne hladko, takže aj keď pôjdete, tak sa môžete kľudne spoľahnúť na Google. Dáte si iba datovú kartu, alebo si dáte cez Revolut eSIM kartu a to je lacnejšie, ako keď si kúpite datovú kartu. Takže na datovej karte či eSIM karte fičím teraz celý čas, takisto to bude vo Vietname. Revolut je inak super, s tým môžete aj platiť, dáte si tam načapujete peniaze, koľko chcete a platíte v aktuálnej mene, aktuálnom kurze, aký akurát je. Čiže je to veľmi jednoduché. Dobre, už o chvíľku vyrážame. Lano zhodené a ide sa na to. Vystúpili sme. Cesta trvala 40 minút, asi 45 možno. Inak na osobu to bolo 30 batov, čo není ani euro, to je koľko? 90 centov na osobu. Čo je úplná pohodička, to je jak zadarmo. A ideme sa pozrieť na tú našu pláž. Tu už máme našu pláž. Vidíte, že je to totálne plné. Ale nevidím, že sa kupujú lístky naspäť. Musíme to nájsť. A potom si vleziem do mora a natočíme pekne z blízky more. Toto je tá pravá pláž. Asi ako každý si predstavuje. Ja som sa mohol aj vyzuť, ale Nič, ešte sa idem vyzuť, lebo som lezol do vody. Ja sa vyzujem, hneď som tu. Ešte sa vyzujem a idem do vody. Ale zatiaľ bola celkom teplá. Poviem vám, že more je tu teplejšie ako bazén. Tu si len zhodím žabky. Tu si nechám žabky, dobre, Natálka? A ideme do mora. Sú tu inak túlavy aj psi. Je to také dosť preplnené. Hliadko 100 batov, takisto je ako v Pattaya Beach. A tak toto vyzerá. Máme troška zamračené, čo je dobré. Aspoň je také teplo. A tu nespálime sa teda, to teplo je, ale nespálime sa. Idem do vody, pokiaľ budem môcť, aby sa mi nenamočil mikrofón.
Ale ako teraz idem nejakých 10 metrov som prešiel. Či nezavádza tento mikrofón, počkajte. Svieti, dobre, musím to všetko kontrolovať. A furt voda je po kolena. Ale teplá je, fakt teplá, super. Vlny také mini. Takže sa okupe každý podľa mňa. To hádže loptu, aby mi nehodili do mobilu. Dobre, pekná pláž. Nevieme zatiaľ, ako sa dostaneme naspäť. Nikde sme vôbec nevideli, sa kupujú lístky, iba nám ponúkajú tie za 250 s tou rýchlou loďou. Čiže potom sa budeme musieť pozrieť, lebo o 5. ide posledná loď naspäť. No tak, aby sme to neprestrali a nemuseli si kupovať za 750 s tou rýchlou loďou, lebo aj tak babi sa boja. Ja som chcel, že naspäť by sme mohli ísť s ňou. Takže toto je... Ja som zabudol, jak sa volá tá pláž, ale veď na začiatku vlogu to je. Toto je tá pláž. Vlastne my sme došli spoza toho ostrova. Z tej strany došli sem, takže sme to museli takto obísť s loďou. Takto. A tam je vlastne prístav. A odtiaľ sme išli pešo. A ste už tu. Dobre, idem radšej von, lebo som mal vodu popásť. Už to aj špliechajú, aby sa mi to niečo nezničilo. Dobre, takže môžem túto pláž odporučiť. Ešte vám potom poviem, ako sme kúpili tie lístky, aby ste vedeli, že kde si kúpite lístky, no. To musíme zistiť snad fakt. To... Mirka hovorí, že možno, že sme museli kúpiť tam už priamo na Pattaya Beach, Pattaya Pier, že sme museli kúpiť lístok tam aj naspäť, ale podľa mňa je to blbosť, lebo tu sa tiež dá ubytovať. Keď sa tu ubytujete, tak musíte, keď si zmyslíte, ak zase pojete von odtiaľto z ostrova, takže pochybujem, že už potom len za 250 si musíte kúpiť loď, no. Dobre, uvidíme. Pláž ste videli, ešte vám to takto ukážem a ešte vám potom dám info, jak sa kupuje lístok. Dobre, tak idem do mora a vidíme sa o chvíľu. Takže sme sa dostali na ďalšiu pláž. Táto je menšia, taká kľudnejšia. Mne osobne sa viacej táto ľúbi. Tak toto vyzerá. Vlastne tu sme vystupovali z lode, keď sme sem prišli. A som sa aj tam teraz pýtať, akurát loď nejaká odchádza vždy od celej. O 5. je posledná, ako som spomínal. A som sa ho pýtal, hovoril, že o 5. je to naozaj, takže je posledná na Google, nemôžete tomu veriť. Nakoniec to ostanete na ostrove a máte smolu. Nie, že by si zaplatili po takúto loď za 250 na osobu. No a o 5. odchádza a kupuje sa priamo tam, jak sa nastupuje na loď, sa kupuje lístok. Nie je to ako na Pattaya Pier. Tam to kupujete ešte pred vlastne týmito mólami. Tu to kupujete priamo, že sa nastupuje na loď. Takže takto vyzerá taká kľudnejšia, tiež pekná, menšia pláž. Ale čo vám ešte chcem ukázať, je, že sem idete z toho prístavu. Z toho prístavu sa dostanete sem po takejto cestičke. Takej postrannej. Taká postranná cestička, čo sem vedie. Väčšina ľudí, ak to ide rovno a vlastne tam je tá pláž, čo sme tam boli teraz, za touto skalou ďaleko. A tuto ide odtiaľto takáto cestička, ktorá ide sem. Tu hore sú bary, aj hore. Tu je, neviem, či nejaké ubytovanie, to neviem, tam som ešte nebol sa pozrieť. Ale proste toto je úplná nádhera. Je to dosť kľudnejšie, nejazdia tu ani skútre. Je to také krajšie, rodinnejšie, no. Ja môžem ukázať troška z tej cesty. Je to takto barziako pozliepané týmito doskami.
dokopy. Odtiaľ sa už ide sem, tam už môžete vidieť, že sa sem ide. Pekné, pekné je to, veľmi pekné. Je to veľmi pekné. Tu teraz pobudneme takú hodinu a pol a pôjdeme potom naspäť loďou. Tak odporúčam, ako keď budete v Pattaji, aby ste mali peknú pláž, určite ísť na tento ostrov. Je to veľmi pekné. Filmové pláže, fakt. A táto hneď prvá, čo budete mať po pravej strane, tak komornejšia, rodinnejšia, čiže kľudnejšia. Dobre, vlog je u konca. Ďakujem za sledovanie, dajte like, odber, keď sa vám chce. Keď ne, nedávajte nič. Čaute.